Dorian. Dorian. Спи. Včera v noci som ťa spoznal podľa kabáta. Nebol som si celkom istý. Ty si ma nespoznal? V tej tme. Volal som na teba. Počul som, a čo? Čakal som tu na teba od 9. Až mi bolo ľúto tvojho sluhu, tak som šiel preč. Chodil som pred domom, ty si neprichádzal, tak som šiel do klubu. Potom som sa vrátil. Prečo si nedal vedieť, že prídeš? Veď sme sa už toľko mesiacov nevideli. Spomenul som si, že by som ti mal zagratulovať k narodeninám. K 45. Dorian. Vyzeráš už 20 rokov rovnako. Ako by si žil mimo času. Vymyslel si si zámienku. Ty predsa veľmi dobre vieš, že nikdy neoslavujem svoje narodeniny. Veľmi dobre. Prišiel iba kvôli tomu. Odchádzam do Paríža, tak som ťa chcel ešte vidieť. Odchádzaš. A budeš tam dlho? Alebo sa skoro vrátiš? Nie, nevrátim sa skoro, odchádzam na 6 mesiacov. Prenajmem si tam ateliér a nevýjdem z neho, kým nenamalujem obraz, ktorý nosím v hlave, ale nie o tom chcem hovoriť. Dorian, musím ti niečo povedať. No prosím, hovor. A neujde ti vlak? Nie. Vlak ide o 12, teraz je 11, mám dosť času. Takto sa chystá na cestu maliar tvojho formátu. Hovoríš samé nezmysly. Povedz niečo vážne. To sa už nemôžeme zhovárať ako dvaja normálni ľudia. Dáš si konek alebo víno? Nie, ďakujem, už nemám na nič chuť. Tak povedz, čo chceš. Áno. Nechcem hovoriť o sebe. Ale o tebe by som ti niečo povedal rád. A čo by si mi ty chcel povedať o mne? Myslím, že by si mal vedieť, že v Londýne sa o tebe hovoria hrozné veci. Nezaujímajú ma. Ale mali by to zaujímať, ak nechceš v Londýne v očiach statočných ľudí vyzerať ako gangster a podvodník. Pravda, že ja tým rečiam neverím, teda aspoň
Nemôžem im uveriť, keď ťa vidím, veď predsa každý hriech sa človeku vpíše do tváre. To nemožno ničím zakryť. A podľa tvojej tváre nemôžem o tebe povedať nič zlé. Ale prosím, povedz mi, prečo každý slušný človek odíde z klubu, keď tam ty vkročíš? Prečo sa tvoji priatelia vyhýbajú tvojmu domu a k sebe ťa tiež nepozývajú? Prečo je pre každého mladého človeka tvoje priateľstvo také osudové? Prečo? Hovor konkrétne, prečo zo všeobecňuješ? Dorien, ja nevzovšeobecňujem, naopak, ja hovorím veľmi konkrétne o tvojom vplyve na tvoje okolie a o tom, že všetci tvoji priatelia stratili akýkoľvek zmysel pre čest, dobro a mravnú hodnotu. Dorian. Ty si blázon. Dorian, máš na ľudí zázračný vplyv. A tak sa teda usiluj, aby si bol dobrý a nie zlý. Hovorí sa o tebe, že každý človek, s kým sa spriatelíš, je stratený. Lord Gloucester mi dal čítať list, ktorý písala jeho žena pred smrťou. Spomínalo sa tam aj tvoje meno. A bolo zapletené do tej najstrašnejšej spovede, akú som kedy čítal. Ja som ho samozrejme presviečal, že to nie je možné, že to musí byť podvrh, že ty nie si schopný takej podlosti, že ťa dobre poznám. Dorian, veď ja ťa vlastne vôbec nepoznám. To by som si musel vidieť na vlastné oči tvoju dušu. Vidieť moju dušu. Na vlastné oči. Áno. Tvoju dušu. Ale to môže iba Boh. Iba Boh? A prečo nie aj ty? Dobre. Uvidíš ju ešte dnes. Tak poď. Poď, ukážem ti svoju dušu. Urobím z teba na chvíľu Boha. Poď, ukážem ti to, o čom si myslíš, že to môže vidieť iba Boh. Dorian, odpusť, ja som to všetko povedal iba pre tvoje dobro. Prestaň. Alebo prosím, dopovedz, čo máš na srdci. Čakám, Basil. Nie, ja čakám, ja žiadam tvoju jasnú odpoveď na všetky tie hnusné obvinenia. Povedz mi, že sú všetky nepravdivé a ja ti uverím bezvýhradne, ale prosím, vyslov to. Tak poď so mnou hore. Píšem si denník svojho života, ale ešte neopustil izbu, v ktorej ho píšem. Poď so mnou hore, ukážem ti ho. Prečo mi nedáš jasnú odpoveď na moju otázku? Dostaneš ju hore. Tu ti ju nemôžem dať. Neboj sa, nebudeš musieť dlho čítať. Basil, ty chceš naozaj všetko vedieť. Áno. To som rád. Potešil si ma, že máš o mňa ešte taký záujem. Že ti na mne záleží. Máš právo vedieť o mne všetko. Lebo si zasiahol do môjho života ako nikto iný. Ty si ma vyhodil z kolej bežného života a ja som sa do nich už nikdy nevrátil. Je to aj tvoje dielo. Ten život, ktorý mi tak vyčítaš. A ktorý s takým pohrdaním odsudzuješ.
Zavri tie dvere. Tak ty si naozaj presvedčený, že iba Boh môže nahliadnúť do našej duše. Tak poď sem. Odrň ten záväz a uvidíš moju dušu. Ale dobre sa pozeraj, aby ti nič neušlo. Prečo to robíš? Chceš sa mi vysmiať, ale ja si sa zbláznil. Nemáš odvahu. Tak to musím urobiť ja. Niekto to premaloval. Bože dobrý. Je to možné? Čo to je za obraz? Ty si ma naučil priveľa si myslieť o sebe. Ty si mi vnútil myšlienku o kráse, ktorou si bol posadnutý. Predstavil si ma svojmu priateľovi, ktorý sa pokúšal vysvetliť mi zázračnú moc mladosti. Pamätáš sa na to, ako to bolo? Alebo by si chcel na to zabudnúť? Ako by sa vôbec nič nebolo stalo? Chcel však. Verím ti, ale čo ja? Čo mám s tým všetkým teraz robiť ja? Veď to prekliaté želanie som vyslovil v atmosfére, ktorú si vytvoril práve ty. Tak čo chceš? Bolo to čosi ako modlitba. Ale aj túžba zároveň. Pamätám sa na to. Ale to je... To nie je možné, však... To by musel byť zázrak. Je tu vlhko, nie je tu vyvetrané. Možno, že... Plieseň sa chytila do plátna. Lebo možno, že vo farbách sa odohral nejaký neočakávaný chemický proces. To by musel byť zázrak. To nie je možné. Čo nie je možné? Však si mi povedal, že si ten obraz zničil. Vidíš, že on zničil mňa. Toto nie je môj obraz. To je tvár diabla. To je obraz mojej duše. Jej pravá podoba. Portrét v životnej veľkosti. Áno. Má diablové oči. Ako si ma to učila? V každom z nás je nebo i peklo. Dorian, ak je tento obraz odrazom tvojej duše, tak potom si ešte oveľa horší, ako o tebe hovoria. Bože dobrý. Do čoho si ma to zatiahol? Zasvetil, pozor. To je strašné. Dorian, spomen si, ako nás to učili. Odpusť nám naše viny. Ako aj my odpúšťame našim viníkom, neuvod nás do pokušenia. Zbav nás všetkého zlého. Modlitba tvojej pýchy bola vyslyšaná, tak určite bude vyslyšaná aj modlitba tvojho pokáňa. Už je neskoro, nič sa nevráti. Dorian, nech tvoje hriechy červené sú ako krv. Moja vôľa premení ich v biely sneh. Poznáš tie verše? Pre mňa sú to už dávno iba slová. Bohužiaľ.
Zabudol som si kľúče, Viktor. Koľko je hodín? 2, sir. Tak neskoro. Ráno ma zobuďte o 9. Mám ešte nejakú robotu. Prosím, sir. Hľadal ma niekto? Pán Halvard, sír. Čakal do 11. Potom odišiel na vlak do Paríža. Chcel sa iba rozlúčiť. To je smola, že ma nestihol. Nechal nejaký odkaz? Nie, sír. Povedal, že vám napíše z Paríža, ak vás nezastihne v klube. Ráno to zanesiete pánu Campbellovi. Ak by nebol doma, vypýtajte si jeho adresu. A nezabudnite ma zobudiť do 9. Áno. Prišiel pán Campbell, sír. Že prosím. Ellen, aké milé od teba, že si prišiel. Nechcel som nikdy viac vkročiť do tvojho domu, Gray. Zaprisahal som sa, že to nikdy neurobím. Ale ty si mi napísal, že je to pre teba otázka života a smrti. Áno. Je to otázka života a smrti. Ale nie iba pre mňa. Sadni si. Tam hore v podkrovnej izbe sedí v kresle mŕtvý muž. 10 hodín je už mŕtvý. Upokoj sa, nedívaj sa tak na mňa. Kto je ten muž a prečo umrel, to sa ťa netýka. Od teba žiadam, aby si... Prestaň. Nechcem počuť ani slovo. Nechcem o tom nič vedieť. Či je to pravda, alebo nie, to je tvoja vec. Neželám si, aby si ma zaťahoval do svojho života. Tie tvoje strašné tajomstvá si nechaj pre seba. Nezaujímajú ma. Ale budú ťa musieť zaujímať. Lebo ty si jediný, kto ma môže zachrániť. Musím ťa zatiahnuť do tejto veci. Musím, nemám iné východisko. Si vedec. Robíš pokusy, vyznáš sa v chémii. Potrebujem, aby si zničil tú vec tam hore, tak aby po nej nezostala ani stopa. Nikdy nevidel som toho človeka vojsť. A naopak sú svedkovia, ktorí vedia, že cestoval do Paríža, celé mesiace nebude nikomu chýbať. A preto, keď ho začnú hľadať, nesmie sa po ňom nájsť ani stopa. Tu, v tomto dome. Rozpustíš to v niečom. Alebo to premeníš na popol, ktorý rozsypeme po lúkach. Dorian, ty si sa zbláznil. No vidíš. Konečne si ma oslovil po mene. Ďakujem ti, robíš pokroky. Povedal som len, že si sa zbláznil, ak si myslíš, že ti pomôžem. Že pohnem čo len prstom pre teba. Vyriekol si hrozné veci.
Alebo ma chceš len vyprovokovať? Hráš sa na spoveď. Myslíš, že sa kvôli tebe dám zničiť? Čo sa diabolské dielo si to zase vymyslel? Bola to samovražda. Áno, samozrejme, verím ti, ale kto toho človeka dohnal k tej samovražde? Ty! Ty naozaj odmietaš urobiť pre mňa to, o čo ťa prosím? Odmietam. Odmietam, prečo ma chceš zatiahnuť do takej špinavosti? Si na zlej adrese. Ja som ho zabil. Bola to vražda. Nevieš, aké utrpenie mi spôsobil. Ty si ho zabil? Nie, udať ťa nepôjdem. A načo? Ešte nikto nespáchal zločin tak, aby sa nedopustil dákej hlúposti. Nechcem s tým mať nič spoločného. Musíš. Prosím ťa iba o to, aby si urobil istý vedecký pokus. To telo hore je jediný dôkaz proti mne. Nesmú ho objaviť, bol by som stratený. A ak mi nepomôžeš, určite ho objavia. Všetko, čo mi tu na rozprávaš, je mi absolútne ľahostajné. Len prosím ťa. Uvedom si, v akej som situácii. Chcel som si vziať život. A do akej situácie chceš dostať mňa? Preto ako pokus. Ako vedecký pokus. Len prosím ťa, urob to pre mňa. Boli sme kedysi priateľmi, či nie? To radšej ani nespomínaj. Táto časť mojej minulosti je pre mňa navždy mŕtva. Nezabudaj, že mŕtvi niekedy len veľmi neradi. Len veľmi ťažko odchádzajú z nášho života. Ani tomu hore sa nechce. Sedí si v kresle. A má čas. Chceš ma zničiť? Ellen. Veď za to, čo som urobil, ma určite obesia. Čudujem sa ti. Zbytočne to naťahuješ. Iba pometenec alebo blázon môže žiadať takúto vec. Ty odmietaš. Odmietam. Ešte raz ťa veľmi ponížene a pokorne prosím. Na kolenách ťa prosím. Ellen! Prestan s tým divadlom, je to odporné. Hráš mi tú komédiu a pritom sa správaš ako obyčajný gauner. Uvedomuješ si, ako ma urážaš. A ponižuješ. Dobre. Nechcel som ísť až tak ďaleko. Ale ty si ma k tomu donútil. Ty provokoval. Ak mi nepomôžeš, ak to neurobíš, musím ho odoslať. Lebo si mi nedal inú možnosť. Vieš, aký to bude mať následok?
Vieš. A veľmi dobre. Takže teraz mi už pomôžeš. Teraz už neodmietneš svojho priateľa. Ako by si aj mohol. Chcel som ťa ušetriť od toho. Dúfal som v teba. A ty si ma tak sklamal. Ak si spravodlivý, pochopíš to. Aký si len bol ironický, sarkastický, nekompromisný a konzekventný. Ešte nikto sa ku mne takto nesprával. Aspoň nikto živý. Ako Gubsovi. Ale prežrel som to. Všetko. Hoci to bolo dosť namáhavé. Ale teraz budem podmienky diktovať ja. Poznáš ich. Tie podmienky. Spamätaj sa. Veď ešte pred chvíľou si bol suverén. Urobiť sa to musí. Tak už to pochop a urob to. Neurobím. Vydieraš ma. Na mňa to neplatí. Ale inú možnosť nemáš. Svoju ničomnú cestu si teraz dovršil zločinom. Dobre, tak ja to teda urobím. Ale nie preto, že mi záleží na tebe alebo na tvojom živote. A len prečo to všetko kazíš? Ostaň mi priateľom. Veď si mi práve zachránil život. Zachránil som tvoj život. A čo je to vlastne za život? Máš so mnou súcit. Pociťuješ nado mnou ľútosť. Cítiš so mnou aspoň trochu. Lebo ja áno. Viem si predstaviť, ako ti je. Naozaj, ver mi. Zajdem domov po nejaké veci z laboratória. Z tohto domu nevyjdeš skôr, kým to neurobíš. Napíš, čo potrebuješ, sluha ti to prinesie. Som rada, že ste sa nebáli prísť ku mne. Napriek vašim zarytým nepriateľom, stále vás považujem za okrasu svojho salónu. Sadnite si k nám a zabávajte ma. Veď preto som prišiel. Čo je s tebou? Stalo sa niečo? Vyzeráš hrozne. Zase je zalúbený a nechce sa priznať. Bojí sa, že by som žiarlila. Prosím. Lebo dnes všetci ženatí muži sa správajú ako slobodní a všetci starí mládenci ako ženatí. Taká je naša doba. Tak prichádza koniec sveta? Ja chcem, aby prišiel koniec sveta. Život je iba veľké sklamanie.
chcete povedať, že ste vyčerpali život? Ale ak to hovorí muž, potom život vyčerpali jeho. Mala by som vám nájsť dobrú ženu. Už je ti lepšie? Priznám sa, že bol na teba hrozný pohľad. Prečo? Veď mi nič nie je. Som iba na smrť ustatý a to je všetko. Na smrť, nič viac. Prečo si včera tak skoro zmizol z klubu? Veď nebolo ešte ani 11. Kam si sa vybral? Hadam, nie domov. Prečo domov? Domov som prišiel až pred treťou. Alebo o druhej. Už ani neviem. Pre Boha, kde si sa tak dlho túlal? Prechádzal som sa. Prečo ma stále vypočúvaš, kde som bol a čo som robil? Kde si ma myslieť na to, čo bolo? Na minulosť, ktorá sa už nedá vrátiť ani napraviť. Domov som prišiel o druhej. Spýte sa na to môjho sluhu. Viktora. Tebe sa niečo stalo, priznaj sa. Prestan, Henry. Nechaj ma, prosím ťa. Zajtra sa ohlásim. Ospravedlňte ma, lady. A teraz idem domov, Henry. Prečo som vlastne prišiel? To je zvláštne. Niečo sa s ním deje. Zaveziete ma do prístavu. Tam nejdem. Dostanete zlatku. To je nebezpečné miesto. A v noci? Dobre, tak dve. Tri. A nech ma tam klepnú. Poďme. Myšky si to aj tu našli, čo? Ty si neodišiel z Anglicka? Otec tú zmenku zaplatil, takže všetko zostáva po starom. Iba, že som stratil svojich priateľov. Aj tak som ich mal v poslednom čase ako si priveľa. Ideš do prístavu? Áno. Zdrav čiernu mačku, odtiaľ tu vyhodili. Majú tam lepšie opivy. Tu je to obyčajné svinstvo. Presne také isté svinstvo. Lenže mne tam lepšie. Poď so mnou. Mám chuť si vypiť. No ja mám. Poď tam. Ne, ja si zabudol. Nechaj ma, prosím. Chceš peniaze? Zober si. Vieš, mne sa už nechce vrátiť do toho predošlého života. Začínam tu byť šťastný. Vidí sa mi, že konečne nachádzam zmysel všetkého.
aj toho tu, aj tamtej, aj tamto, všetky. Už sme tu pomaly skoro ako jedna rodina. Slovom, cítim sa tu ako doma. Keď budeš niečo potrebovať, tak sa ozvi. Dobre, dobre. Dovidenia. Do skorého. Diablova duša. Chceš ešte peniaze? Aha. Chcete vidieť diablovú dušu? Zabijem ťa. Nebolaj ma tak. Volaj ma ako predtým. Pamätáš sa na to? Choď, choď. Chcela by som ho volala Čarovný princ. Pred rokmi som mu to musela šepkať do ucha. Čarovný princ. Už si zabudol. Veď ty by si ma mal vydržovať do konca života. Urob to. Urob to, budeš spasený. Urobíš. Čarovný princ. Ty si ju k tomu dohnal. Roky som ťa hľadal. Zomrieš, Čarovný princ. Nejakú Sibylu Vejnovú som nepoznal. Ako dlho je mŕtva vaša sestra? 18 rokov. 18 rokov. Tak poď pod lampu a pozri sa na mňa. Ja som ťa skoro zabil. Tak vidíš, ako ľahko sa zvrtne osud proti nám. Prečo si ho nezabil? To bol on. To bol on, ty blázon. A nie. Človek, ktorého hľadá, má vyše 40. Ty hlupák. Čarovný princ pred 18 rokmi chodil s mojou matkou. A moja mama je 15 rokov mŕtva. Vymýšľaš si. Povedz, kto tebe môže veriť, čo? Mne nikto. Ale to on za mňa urobil to, čo som. Zapredal sa vraj diablovi za peknú tvár. Za peknú tvár. Odprisáháš to. A na čo? Aby ma zničil. Opakovanie dáva láske život. Ale zároveň ju premieňa na umenie. A preto opakujeme lásku, ako a kde je to len možné. Láska a Dorian, to je skvelá téma na rozhovor. Toľké roky obávaný a nepolapiteľný Čarovný princ. Čarovný princ. Bože, ako ten život uteká. Už by som bol aj zabudol na to. Čarovný princ. Čarovný princ, ako by stratil čaro. Aspoň dnes. A zasa sa všetko opakuje. Zasa sa opakuje láska. Čarovný princ sa opäť zalúbil a opäť navždy. Takže zase ste šťastný? Nikdy som netúžil po šťastí. Nikdy som nehľadal šťastie.
Hľadal som rozkoše. A nachádzali ste ich, princ? Nachádzal. Až príliš často. Bohužiaľ. Ja hľadám pokoj a nenachádzam ho. Som niečo. Som tu medzi svojimi. Nehovoril si nič. Neboj sa, si medzi svojimi. Zrútil si sa zrejme z totálneho vyčerpania. Dorian, čo sa s tebou robí? Nechcem tu ostať sám. Musíte si oddychnúť. Zajtrajšia poľovačka vás postaví na nohy. Príroda je zázračná. Určite vás uzdraví. Áno. Príroda je naozaj zázračná. Ostaň tu so mnou. Nenechávajte ma tu samotného. Dobre. Všetky, kde sa objavím, prinášam iba nešťastie. Bola to nešťastná náhoda. Krutá a smutná. Počul som dva výkriky. Výkrik trafeného zajaca umierajúceho človeka. Čo tam robil v tých kríkoch? Musel predsa vidieť, že všade naokolo sa strieľa. Pre mňa je to zlé znamenie. Veľmi zlé. Teba sa to predsa netýka. Pre Joffreyho je to nepríjemné. Strieľať na honcov, to sa predsa v slušnej spoločnosti nerobí. Ale ja to cítim ako zlé znamenie. Ako by sa čosi zlého malo stať niekomu z nás, ale stane sa mne. Nepoznám človeka, ktorý by si s tebou rád nevymenil miesto. Nepoznám človeka, s ktorým by som nemenil ja. Ešte stále máš pocit, že ťa kto si prenasleduje? Áno, stále. Prišiel hlavný hájnik. Nech vojde. Už viete, kto bol ten nešťastník? Nie, sir. Vôbec sa nevie, kto to bol. Je to akési čudné. Na čo alebo na koho tam čakal v tých kríkoch? Nebol to nikto z vašich ľudí? Nie, nebol. Určite nie. Nikdy predtým som ho nevidel. Skôr by som povedal podľa oblečenia, že je to bývalý námorník, sir. To nie je možné. Vravíte námorník. Podľa mňa to bol námorník. Celý bol potetovaný chudák. Našli ste u neho niečo, podľa čoho by sme ho mohli identifikovať? Musel mať predsa niečo u seba. Iba revolver a 6 nábojov. Musím ho okamžite vidieť. Kde je to telo? Zaveďte ma k nemu. Dajte mu toto.
To je strašné. Sibyla našla dost sil na samovraždu. Áno, dost sil. Jej brat, keď čakal v kríkoch na pomstu, bol zastrelený. Spolu so zajacom. Chudák čakal tam na mňa. Už som to mohol mať za sebou. Alan Campbell sa zastrelil vo svojom laboratóriu a tajomstvo si odniesol so sebou. Namaloval si mi portrét Basil a zničil si mi život. Prenasleduje ma mŕtvola mojej vlastnej duše. Ako obraz utrpenia je tvár bez srdca. Chceš uveriť tomu, že sa človek dokáže polepšiť. Preboha, len sa nechce zmeniť. Nepoznáš tie tragédie, keď alkoholik prestane piť. Chcem sa zmeniť. Dopustil som sa v živote strašných vecí a musím to napraviť. A začnem tým, že definitívne skončím so svojou minulosťou. Bol si v klube. Čo je tam nového? Chudák Basil je ešte stále témou všetkých debát, dohadov, teórií. Myslel som, že to už dávno vyšetrili. Veď mali na to sotva 6 týždňov. A v poslednom čase sa to skomplikovalo samovraždou Elena Campbella. A podľa teba, čo sa stalo Basilovi? Ty máš aký typ? Typ? Nie, nemám nejaký typ. Veď to bol aj môj priateľ. Okrem toho mi chýba motív. Akýkoľvek motív. A nenapadlo ťa, že Basila mohol niekto zavraždiť? Nezišla ti na um dáka maličkosť, ktorej by sa dalo zachytiť? Ale Dorian, veď Basila mal každý rád, tak prečo by ho mal niekto vraždiť? A nebol nikdy natoľko talentovaný, aby mal nepriateľov. Áno. A ja som mal Basila veľmi rád. Ale mne by predsa len zaujímalo, či sa medzi ľuďmi nepovráva nič o jeho záhadnej smrti. Alebo že by to nikoho nezaujímalo. Vraj sa objavilo v akýchsi novinách, že ho zavraždili. Ale bola to iba kačica. Mne osobne sa to nezdá pravdepodobné. Počúvaj, Henry. Čo by si povedal na to, keby som sa ti priznal, že Basila som zavraždil ja? Ty. Ty a niekoho zavraždiť. Či sa dá vo vražde nájsť nejaký estetický zážitok, alebo pocit rozkoše. Nie, Dorian, vražda nie je tvoj žáner. Hoci zločin môže v nás vyvolať istý zvláštny druh vzrušenia. Vyvolať v sebe vzrušenie. To znamená, že človek, ktorý už raz zavraždil, by to mohol urobiť znovu. Zopakovať to, aby ešte raz zažil to. Úžasné vzrušenie. Ten fantastický zážitok, na ktorý sa nezabúda, ktorý ho opäť a opäť láka ako rozkoš, ktorá sa opakovaním stupňuje. Všeličo sa stáva pôžitkom, ak sa to príliš často opakuje. Ale vražda. Vražda je obyčajné svinstvo. A človek by nikdy nemal urobiť niečo, o čom by nemohol hovoriť pri večeri.
Chudák Basil. Stále verím tomu, že žije. Ako keby som mal akési tušenie, že je to od ňa iba taký nepodarený vtip. Kam sa podiel ten tvoj portrét, ktorý ti namaľoval? Pamätáš sa? Pamätáš sa na tie bláznivé časy? Bolo to krásne, čo? Pred rokmi si mi hovoril, že si ho kdesi stratil. Dorian, priznaj sa, že ho zatavíš. Hm? Bolo to majstrovské dielo. Ja som od začiatku ten portrét nenávidel. Prečo mi ho pripomínaš, Henry? Doteraz sa neviem zbaviť pocitu, že som sa vtedy nechal zneužiť. Pre mňa je to trpká spomienka. Vždy mi pripomínal verše z Hamleta. Ako obraz utrpenia je tvár bez srdca. Ak človek berie život ako umenie, mozog mu je srdcom. Ako obraz utrpenia je tvár bez srdca. Nespomínaš si na tento citát? Čo je človeku platné, že získal celý svet, ak stratil vlastnú dušu? To patrilo mne, Henry. To bolo o mne? Prečo si sa ma na to pýtal? Ako sa tak na teba pozerám, Dorian? Ako ťa vnímam? Myslím si, že ty by si mi vedel na toto odpovedať. Ale ani s dušou sa neradno zahrávať. Čo všetko je a čo všetko pre nás znamená duša? Kupujeme ju. Predávame, strácame. Ale ešte som nepočul, že by ju niekto znova získal späť. Znova našiel. Každý z nás má dušu. Áno. Si o tom presvedčený? Veríš, že každý z nás ju dostal? Že každý z nás ju má? Verím. Musím veriť. Dorian, povedz mi, ako si si zachoval mladosť. Prezraď mi to tajomstvo. Čo všetko by som za to dal, keby sa mi vrátila mladosť? Prežil si možno jeden z najkrajších, z najzaujímavejších životov. Tvojim umením bol vlastne život. Prežil si krásne chvíle, ale nepokazilo ťa to. Ty si sa nezmenil. Dívam sa na teba, ty si stále rovnaký. Stále ten istý, ako vtedy v Basilovom ateliéri. Nie som ten istý. Už dávno nie. Jednoducho nevieš o mne nič. Keby si to čo len tušil, odvrátil by si sa odo mňa. Aj ty. Smeješ sa. O úsmeve sa hovorí, že zamrzne. Zamrzol by ti ten tvoj úsmev. Páči sa mi táto tvoja hra s pravdou a na pravdu. Ako sa tak búriš proti šťastiu a harmónii, po ktorých toľký iný iba túžia. Thank you.
strašné. Po vražde sa objavili nové rysy. Rysy šialenca. Nič odpornejšieho som v živote nevidel. Mal by som sa konečne priznať. Aspoň by ma zavreli. Do blázince. Posledný svedok, ktorý proti mne ostal. Stávaš sa mojím svedomím. A preto musíš zomrieť. Zničím ťa. Zabijem ťa.